Ewką, no aj keď oni tu asi nebudú. No veru, že nebudú, som tu sám a ja. Dobre. Vieme, že máme trošku divné si A ja nevšimli. idem! Ja letím! Ale už aj no. Jojojo! Predstav si, že aj ja letím. Ty letíš? Ja neletím, no. Počkaj, ja ťa musím predbehnúť, kamarát. Nemôžeš, ani ma nepredbehneš. Ja som v tejto hre profesionál. Ja zabrdnem, ľudia. Nie si predbeň za mnou. Som lepší ako on. Nie si lepší, jak ja! Ticho. Jo, som o to ďalej. Poď, makaj, nie za mňou. Kde? Nevidím ho, už nevidím, mamát. 15% z toho, to ešte... Ja mám 12. Ja 17. Ja 13. Ešte som ani raz nepadol, kamoško. Jo, toto bude ťažké. Hop, nie. Už si padol. Nepadol, ja som sa popálil, a zas. Koľko máš percent? 15. 19, hop. Ja furt padám ďalej. Prešiel som to. OK. Ja neviem hrať na mobile. Ani ja si predstav, ale učím sa to pomaličky, lebo mama a ja mi zobrala počítať, že sa neviem správať, no. No však to, čo som videl to video s čaríkom, že varenie s čarom, tak nevieš, no. No dobre, ticho buď, no. Nechcem sa teraz rozprávať o takých veciach, ako je varenie s čaríkom. No, koľko máš percent? 19. 23! Ľudia, myslíte si, že kto bude prvý, ja alebo Evon? Ja to dal! Šiel na ten princíp, už to mám, yes! OK, ja No toto je primitívum, to takto pomaličky prejdeme, yes! Koľko ti... 21! No, kamoško, tá 25-ka, keď budeš mať 25%, tak to ťa chvíľku zdrží. To ťa chvíľku zdrží. No 23%! A zase sú tu nejaké točalkové, oné. Koľko máš percent? 23. Už te čaká to Takmer som ten obskok dal. Už te čaká za chvíľku to najhorší hľadal. Už mám 24. To stíham, nice. No, toto úzké. Oj. To čo je tá 25-ka? Aha! To stíham, nice. Ja to mám! Ja som to mal pred cca 5 minútami. Sokolo, mne to zaseklo. Joj. Trošku chybička sa mi blúdila, lebo mám taký... To je na mňa. No, konečne to už nemusí do toho. Takže, no, trošku postihnutý mobil mám, by sa dal chcel povedať. Čo to ti povedal? No to už nie je vtipné, chceš vidieť, ako budeme vyzerať? Ale to čo je? Juj! Yes. Aj bez kriku sa to stalo. No vidíš. Tohto... Ty pokúšaš moje basanínovské... On to neskáče! Oh yes, basaniny, hafaniny. Ináč, ak ste... Pozrite si, ak ste ešte nevideli, tak si pozrite najnovšiu vec. Držte svoju papunku. Nebudem! Budeš inak toto video. Nice. Už to natáčam okolo 10 minút. Ticho, ja fakt odídem z tejto izby. No, sme za polovičou, kamaráti. Čože, ty si už za 50%? Počkaj, na 52%. Nie, to proste nejde! Však si proste Eva. Tak čo očakávaš, že to proste pôjde? Ja mám lepšie nervy ako ty. Nejde mi to takisto ako tebe, ale nevoláka tu na celé mesto, kamarát. Stavím sa, že aj ty v susednej dedine ťa počuli. To je jedno! Napíšte do komentárov, či ste počuli nejaké Evonkové výkriky. Aj bylo palicou! Buď ticho, ja sa neučím tu! Ja viem, že je to menší level, aký existuje, ale keď tu máte vedľa seba takéhoto blázna a k tomuto hráte na mobile, tak Jaj! extrémne ťažká, ten blázna si nevie zatvoriť proste tie svoje ústočka, tú svoju chlebáreň. No, Ja ti dám takú chlebáreň! však a čo v tom žereš? Samé tie tvoje chlebové masky. No povedz mi, kedy si naposledy ale niečo iné ako chlebík? Teraz buď múdry. Ja nežerem žiadny chleba! Tak pardon, tak tvoja rožkáreň. Ani rožky. Tak čo žereš? Evula na konvici? Nie. No povedzte. Dobre pečené kuriatko. Pečené kuriatko? A to máte toľko prachov na to každý deň robiť pečené kuratá? Nie každý deň. Čo si sa s koňom zrazil? Ty si nás spojom zrazu, však ty mi tu rozprávaš, že stále papáš to kuratá pečené. Božaj! Dobre, toto bude skok, cez kulu nie. Pokus číslo 2. Dobre, to je toto zoberiem, poď nie! OK, tak to nech na seba aj vidím trošku. Hop! Ja som to dal! OK, zase sa priblížim, niekoj volá, čo vidím. Nice. Oh nie, toto bludisko nenávidím. Nice. Prišiel som napokon na prvý pokus. Hop. Dobre, jo. No čo je vonko? Čo je tu? Čo je vonko? Hovno! Na akých si percentách? 43! 65, no! No, akurát má taký pocit, že sa ku mne... Ja sa na to ukážem! Končím už to! Už to nebudem hrať! Končím toto video! Áno! Takže dúfam, že sa vám moje video páčilo. Dajte like a odber. Aj túto basanínovia máte v popise a dávajte mu like a odber. Ja čau!
wiem, że Ewo